Máme 17 hodín, čo je čas na naše zhrnutie dňa. No a poďme naň po krátkom upozornení, kde si povieme, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové. No a rovno na platformu SexoTrader, kde vidíme pomerne zaujímavé pohyby počas dnešného dňa, takže na rozdiel od včerajšieho dňa, kedy tie pohyby boli minimálne, tak dnešný deň sme videli opäť niečo zaujímavé, no a to najmä v podaní austrálskeho dolára, japonského jenu, eura alebo britské libry. Takže poďme postupne na to. Takže deň začal v podstate číslami, alebo tie dôležité udalosti začali číslami z Veľkej Británie, kedy sme videli priemyselnú produkciu, obchodnú bilanciu. Priemyselná produkcia opäť dopadla veľmi zle, čo spôsobilo výpredaj britskej libry až k úrovni 1,4830. Takže nové minima na britskej libri, nové dlhoročné minima, čo ukazuje to, že britská libra je neustále pod tlakom. Neskôr povedie začali rásť komoditné meny, najmä austrálsky dolár a mierne aj novozelandský dolár. Na základe toho, že sme videli pokračujúci rast akcií, dobrá nálada bola v Európe, znamená aj po negatívnej azijskej seanci sme videli pomerne dobrú náladu z Európy, kedy investori nakupovali európske akcie, nie nejak výrazne, ale tlačili sa na svoje nové maxima, tak sa obchodoval opäť nad úrovňou 8000. No a podobne relatívne vysoko bol aj Eurostox. Avšak to netrvalo dlho, no a keď s príchodom Američanov boli akcie vypredávané, no a vypredávaný bol aj na začiatku americký dolár, a to najmä voči euru, keďže Weidmann, znamená šéf Bundesbanky, povedal, že euro je na dlhodobo priemerných úrovniach, nie je vôbec silné, to malo akože to bol potien toho, čo povedal, takže tým pádom sme videli celkom prudký spike eura až k úrovni 1,3070. Takže keď si dáme market delta, tak vidíme v podstate to, že euro sa počas rána odrazilo z úrovne 1,30, bolo možno 1,2990 a sme postupne počas dňa išli hore až k úrovni 1,0380, kde sme mali jednak hlásené silné ofery a jednak vidíme, že tam máme point of control posledných 20 dní. Je tam veľmi silná úroveň, čo znamená, že je to kľúčová rezistencia pre euro, asi 1,3080, možno až 1,3110, takže niekde, alebo 20. Takže v tom pásme je silná rezistencia pre euro a zatiaľ nebolo prekonané, naopak, bola tento raz bol odmietnutý, no a opäť sa klesáme nižšie. No a práve ten support, ktorý euro by mohol zadržať pre najbližšie hodiny až do zajtrajšieho dňa, je práve úroveň 1,3020. Je to silný klaster, tu ho vidíme, už drží euro niekoľko dlhých dní, to znamená raz, dva, tri, štyri, päť pokusov o prelomenie tohto klastera nevyšlo, čo znamená, že euro tam má support. A tá naša stratégia, ktorú máme nakúpenú od začiatku týždňa, respektíve preten od začiatku týždňa, to znamená predaj volatility na eure, stále je v platnosti a stále sa oscilujeme okolo úrovne 1,3020, čo nás zatiaľ teší, bez toho, aby sme museli robiť nejaké veľké hedgingové pozície, respektíve na eure zatiaľ žiadne. Nebolo treba robiť, pokiaľ sme nad úrovňami 1,2950 a pod úrovňou 1,31. Takže to sú hodnoty, ktoré ukazujú na to, že euro má naďalej šancu oscilovať. No a pokiaľ sa vytvára dno, tak to dno sa vytvára väčšinou dlhšie. Jednoducho nemusíme vidieť žiadny prudký odraz, ale my si myslíme, že tendencia eura je skôr dohora a práve preto aj skúšame opatrne nakupovať na úrovni 1,3020 práve na tomto klastri stop loss pod ním. Čo týka britskej libry, tam je situácia zlá, vidíme, že sa nachádza hlboko pod svojím klasterom, žiadny náznak rastu, naopak vidíme oslabovanie, a to nie len voči americkému doláru, ale dnes sme videli opäť rekordné ataky na úroveň 0,88 na eurolibre, čiastočne aj na základe toho, že Goldman dal odporúčanie na nákup eurolibry s cieľom 91. Avšak vidíme korekciu, samozrejme tá korekcia súvisí s tým, že euro bolo vypredané, no a nebolo vypredané iba voči americkému doláru, ale euro bolo vypredané aj voči japonskému jenu. A naznačuje to, že úroveň 126 je momentálne silná a možno sa opäť na eurojene môžeme konsolidovať práve okolo tejto úrovne, podobne ako dolár jen okolo 96. Silnejší záujem, a tam by sme radi nakupovali, je na úrovni 95,30 až 95. Je to pásmo, ktoré je silné a práve preto by sme chceli radi do neho ísť, pokiaľ samozrejme tam poklesneme. Čo sa týka austrálskeho doláru, tak tam ten treba tiež rozhodne spomenúť, pretože
ten trošku prekazil ten obraz, ktorý sme mali na tom, že australský dolár môže klesať, tým pádom nás donútil uzatvoriť našu kolopciu, gradskú kolopciu s tým, že pravdepodobne vyzeráme na ďalší rast. Takže úroveň 1.03 vyzerá na to, že by mohla podporiť momentálne australský dolár v raste. Jednoducho potom, ako australský dolár prelomil túto úroveň, vybukoval všetky stop lossy, ktoré tam boli a klesáme naspäť. Je šanca na to, že sa odrazí od tejto úrovne vyššie a pôjdeme na nové, možno na nové maxima, možno mesačné maxima. V každom prípade všetko bude závisieť do veľkej miery od čísiel, ktoré vyjdú z australského trhu práce vo štvrtok v noci. Takže treba opatrne rozmýšľať s australským dolárom. Sú tam čísla z australskej ekonomiky vo štvrtok a tie môžu dosť výrazne pohnúť australským dolárom a australským akciovým trhom. Naopak, keby sa obchoduje do strany bez nejakých väčších pohybov. No ale to, čo je zaujímavé, to sú americké akcie, ktoré s príchodom amerických obchodníkov začali klesať. Vidíme aj pokles na Eurostoxe alebo na DAXe. Tieto dva indexy boli stiahnuté prepadom amerických akcií, S&P-čkom a Nasdaq. Hlavne technologickým akciám sa nedarilo a práve preto sme videli silné poklesy. Avšak vidíme, že tie boli pomerne dobre skúpené aj na európskych indexoch, aj na amerických indexoch, čo znamená, že pravdepodobne sme ešte veľmi, veľmi ďaleko od toho, aby sme videli nejaký brutálny pokles akcií. Jednoducho každý pokles je... No a vidíme, že tie poklesy majú aj trošku panický charakter, ale každý taký pokles je veľmi dobre vykúpený a môžeme ísť na vyššie úrovne. No a tam, kde sme išli na vyššie úrovne, to bolo aj zlato, ktoré prelomilo 1585. A zaznamenalo celkom prudký rast až k úrovni takmer 1600. No a momentálne sa zlato konsoliduje, veríme, že príde nejaký pokles. No a keď sme ho nestihli nakúpiť 1550, rozmýšľame o tom, že ho budeme nakúpovať o úrovne 1585, práve na tom supporte, ktorý bol prelomený. Takže tých možností začína byť trochu viac. Pondelok nebol extrémne zaujímavý deň, naopak bol veľmi nudný, veľa obchodu nebolo. Dnes to už bolo lepšie, ale zajtra to môže byť ešte lepšie, pretože zajtra máme dôležité čísla maloobchodných tržieb z USA a tie skutočne môžu pohnúť trhom. Sú to tretí najdôležitejšie čísla z americkej ekonomiky, takže po NFP, ISM, služieb práve maloobchodné tržby majú veľký punc a môžu spôsobiť zajtra veľký pohyb. No a ja verím, že ešte dovtedy stihneme vstúpiť do nejakých zaujímavých pozícií, hlavne na eure, prípadne na zlate, alebo možno aj na australskom dolári okolo rovne 1.30 figúry do longu. S jasným stoplossom vyskúšať to, čo sa v podstate deje a možno aj nakoniec dolár jen môže poklesnúť 95-ke a byť tak veľmi, veľmi zaujímavý. No ale o tom viac už zajtra. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie počas dnešného dňa. Prajeme vám príjemný zvyšok dňa. Pokiaľ obchodujete, tak dobré obchody a ráno o 8.30 sa opäť počujeme. Majte sa pekne, do počutia.